Tak by som vám chcela predstaviť pána Mariana Fifika, ktorý vlastne vyhral verejné obstarávanie. Je to firma z Vyšnej Slanej, teda z nášho regiónu. Ja si myslím, ja som rada, že tak rýchlo sa rozhodlo, že teda zmluva sa podpísala včera a dnes už sa realizovalo odovzdanie staveniska aj teda prevzatie s hotoviteľom. Myslím si, že je to veľmi dobrá správa. No a dnes v podstate teraz sme sa dohodli o základných veciach, teda prevzatí elektriky, vody. Ďalej sme sa dohodli o označení staveniska, teda zvonku označenie staveniska, o zariadení staveniska, čo všetko sem treba dodať, aby proste sa mohli začať práce. A si myslím, že už dnes sa aj konkrétne začali, pretože k tomu snáď vám povie niečo bližšie pán Fifik, pretože bude tu umiestnený aj žeriav, takže tieto práce sa už dnes aj začali robiť. Neviem, či ste počuli, ale už vrtačka vrtala, takže už asi sa dnes aj začalo. Takže veľmi rýchlo, samozrejme, chceme začať naplno robiť, ale tieto prípravné práce sa musia urobiť, proste bez toho to nejde. Takže toľko ja. Možno čo tu bude teda konkrétne urobené, čo je z vášho pohľadu potrebné najdôležitejšie? No tak samozrejme to označenie. Treba označiť stavenisko, pretože ľudia, návštevníci, záujemcovia sem stále chodia na ten hrad. Hej? Takže teraz sa tu bude pracovať, je tu havarijný stav vyhlásený, takže to nie je sranda tu okolo hradu chodiť. Takže si myslím, toto je najdôležitejšie. Treba označiť tabulami aj teda exteriér hradu, ale aj dnu. Niektoré veci treba pooznačovať. Napríklad také banálne veci ako toalety treba zabezpečiť pre ľudí, ktorí tu budú robiť určité priestory, kde nebudú mať prístup. Hlavne sa jedná o interiéry hradné. Tam teda označiť aj pre pracovníkov, teda robotníkov, ktorí tu budú robiť tieto priestory. Takže si myslím, že je tu čo robiť. Takže budúci týždeň bude veľmi perný, ale urobíme všetko preto, aby čím skôr sa tieto veci, v zmysle zákona samozrejme, zrealizovali a potom už vám asi ďalej povie pán Fifik, že čo konkrétne sa bude robiť budúci týždeň. Od vás možno, že ide vlastne o tie strechy, kvôli čomu je to dôležité možno začať práve s týmto? Myslíte, žeriav postaviť? Nie, zastrešenia a podobne. Prečo je toto dôležité?